Mám takú príležitosť, že môžem pomôcť a
číslom 6 Filip Krnáč, Fakulta agrobiológie a potravinových zdrojov. Študent druhý ročník ekológie. No a otázka by som sa vyjadril tak, že chcel by som, aby poľnohospodárstvo na Slovensku hlavne sa rozvíjalo prostredníctvom mladých farmárov a aby sa prostredníctvom mladých farmárov čo najviac potlačil import zo zahraničia potravín alebo produktov, ktoré by sme si ako Slovenská republika vedeli dopestovať alebo vyrobiť sami. Čo je vašou túžbou? Tak nezáleží na to, čo človek robí, ale že ho to baví, ale čo by som konkrétne chcel robiť, takže keď študujem ekológiu, tak asi niečo v živočíšnej výrobe. No a ja si myslím, že keď robíš poľnohospodárstve, tak z každého trošku trošku. Som študentom teraz akurát 3. ročníka, študujem odbor manažment podniku. Čo sa týka tejto otázky, tak všetci predmieňujú, aké poľnohospodárstvo je na Slovensku, že predmieňujú dávno patrokrát najhlavnejším odvetviu, alebo tak to bolo skorej. A v dnešnej dobe už nie je málo ľudia, alebo možno zaujímavé poľnohospodárstvo, niektoré družstva nám zanikajú. Ako v budúcnosti, keď je manažment, by som chcel volať také zmeníte, aby sa tam niektoré napríklad družstva, čo sa týka, bude zanikať, alebo tak instrukcia na tej živočíšne výroby, alebo aj tak sme tej hlavnej tej živočíšne viacej obnovili, alebo začala viacej pracovať, keďže vieme, že viacej výrobku dovážame za zahraničia a som sa kvalitne možno ušloviť, alebo ako by som povedal. Finalistov chladcov uzatvára študent Fakulty ekonomiky a manažmentu číslo 8 Martuš Karič, ktorý je manažment podniku na Fakulte manažmentu. Odpoveď na otázku, že prečo a ako by som chcel prispieť ako sektoru, tak to je tým príkladom, ako to teraz. V podstate od 16 rokov sa venujem včelárstvu, čiže jedná sa o živočíšnu výrobu včelárstva. Akým spôsobom zefektívniť tým, že som mal možnosť cestovať, to sú taký podnikavec internetu podnikaniu, tak viem porovnať, ako to funguje v iných krajinách, trošku, aspoň taký prehľad mám. Mal som to zrobiť nejaké marketingové služby, tak práve chcem na tom taký švanc, nie aj spojené, alebo to spojené aj televízia, že budem si takú rodinu fajnú čo som aj za sám som právil v včelárstve. V čom okrem včelárstva vy ste ešte vedeli nájsť svoju parketu, ktorou by ste prispeli s efektívnením slovenského agrosektora? Ja budem práve v živočíšnej výrobe, keďže od mala som mal možnosť jednoducho chovať papaňare týmto smerom. Taktiež, keďže som z Liptova, tak Choloviec je to veľmi blízke s tým, že moje doterajšie skúsenosti a výsledky sú také, že som už videl aj vlastný úplný tým, tak práve taký manažerský pohľad mám na to. Ja si viem predstaviť spoluprácu s nejakým agronómom, s nejakým zvodom, ktorým by sme dali nejaké veci dokopy a to si určite manažerom vydobiť. Nemal som veľa, to znamená, že som nemal až dostatočné množstvo tých pracovných, ktoré sú, a však už mám pracovné.
šiapko, takým snowboardom. A čo si rád robíš od takého snowboardu? Ja snowboard aj lyže a mňa to ma baví v podstate všetko, čo mám od toho. Všetko, čo mám od toho. A ako sa dá taký zimný šport spojiť nejakú spojenou s hodajstvom? No tak asi najbližšie, čo som po tom, keď som odhrňal sneh. Jasne. Dobre, tak na druhú svoju treba by mal odhrňový sneh? No, nebolo to na to stojane. Už viete viac o traktoroch, ako keď ste nastupovali na univerzitu? Vybral som si odbor, ktorý ide mať s poľnohospodárskou technikou, skoro to spoločné, takže neviem, prečo som sa tak rozhodol, ale keby som mal možnosť zvoliť si znova, tak si vyberiem ďalšie odbor. Inak ale o tom, že spraviť si v jednom odbore bakalárska inžinierska, to už je. Jo, to bolo moc. Akože, povedem, že to bolo úplne. Bratislavy na ministerstvo? Určite nie, ja nie. Dobre, tak skúsme, že ak, či aj viete, v akej obci by tá farma mala byť, prečo v tej obci? Tak určite okolí môjho mesta, Gila Alpolce, hľadiska ekonomického, preto by som mal obiecť. Vlastne vaša rodina je nejakú pôdu, alebo? Áno, som z poľnohospodárskej rodiny, ale môj dedo a babka. Asi tak by sa dalo tej pôdy, ktorú vaša rodina vlastní, že by ste nemali veľký problém pristúpiť sa do, ako dostať sa k tej pôde, koľko asi vlastní vlastne tí vaši? 20 hektár. Akú štruktúru by má pohľava tá vaša poľnohospodárska výroba? Určite rastlinnú výrobu by som tu tvoril na skupinici. Buď pšenicu, ovoc, alebo kukuricu. Čo musím povedať najlepší? Lauta. Aký lauta? Osobný. Ja som slušný vodič, takže po to určite nejazdím a opravujem. Nie, vždy sa podarí, samozrejme. Keby si chcel mať auto, ktoré podľa mňa vôbec netreba nikdy opravovať a súčasne je šetrné životného prostrediu, aké auto by si kúpil? Tesla. Tesla? A to u nás dostať kúpiť, to si môžem tak odkýdeť? Neviem, či dostať, ale určite sa dá na zákaz. Skúsme sa vrátiť v tej prekážke nejakej v tom parkúre, že skúste ukázať, že taký dobrý parkúrový dvoj osedlaný jazdcom, ktorý mohol mať 60 kg. To by bol taký dobrý jazdec, muž, tak koľko by mohol taký trénovaný parkúrový dvoj, akú vysokú prekážku nazvať? Tak. Okolo 150 cm. A vy by ste si bez konia trúfali na akú prekážku? Podľa toho, či bol bom, alebo nejaký na to mám skároť. Bol by voľný spôsob, voľný štýl. Ja by som podliezol. Ďakujem.
ktorom prinášam také nové, alebo teda stále nové myšlienky, a to je taká jednoduchosť, poctivosť, láska k tomu podnikaniu, respektíve k tomu hospodárstvu.